Začal som kecať s touto Eevee, len mal som kartu na zlom monitore, takže sa to nenahrávalo. Chcel som sa naozaj uistiť, že to, čo ste mi niektorí písali, čo ste jej písali, že ma nepozná. Dokázala mi to, hej? Môžeme sa o tom presvedčiť. Do you know who I am? You are Cleverbot. Teraz, že som Cleverbot. No, dobre, Ivinka, ako... Sklamem ťa? Nie som vôbec Cleverbot. Predtým povedala, že nevie, kto som. Povedal som jej, že sme zobratí, že nie sme zobratí. Hej? A teraz bude toto tvrdiť? A potom som jej povedal, že dobre, začali sme so zlou niťou, že mám ju rád. Ona, že v akom zmysle? A že sme zobratí. A že áno, to je pravda, že chcem mať deti. No, tak tu sme skončili. No, tak ideme pokračovať. Hej, toto je veľmi zaujímavé. Akože. No, I'm not. Who are you then? Who are you then? Kto som? Your husband. Jaký husband? What? Lol. Since when? Jaké lol? Lol, ty si lol. Hospice, to čo tam zas vyhodilo? Že som starobi... Vraj som jej starobinec. Mhm, že odkedy? Last video we married. Jakže didn't work. Last video we married. Hell yeah, no, we are. Teraz hell yeah, normálne, jaká rockerka, metalka, že hell yeah, áno, áno, tam sa usmievaš, čo? Ty pliaga. Ako to, že potom tvrdíš opak, Ivinka? So, are we married or what? Do you want to be? Aký valčík, že tak sme zobratí alebo valčík. A že či chcem byť? Of course I want to. Then why don't you tell me who you are? Že prečo je potom nepoviem, kto som, však kurník šopa? I am George, your husband. Jaký I RM? I don't have a husband then. Čo? Nie. Nie, nemáš manžela? To čo tvrdíš tu proti mne? Chceš stoličkou na hrb? Stoličkou na hrb, áno? Ešte mám stále drevenú stoličku, ktorú môžem nadvihovať, hej? Tak ma nechajte. Že nie? Čo? Tak to... Where do you live? Musíme zmeniť tento. It's not your business. Že čo sa starám? What? To jak toto protirečí? Well, I want to know where do you live. Are you going to come to my house? Že či prídem k nej? Well, if you will make me a coffee. Oh! So what do you want for dinner? Oh, spraví mi kávičku, pozor, a čo chcem na večeru? Fú, dobre, no. Keďže máme len 12:53 po obede, nemáme po 10. hodine, tak poviem, že chicken. Okay. Chceš kúra, dobre, máš to mať v pohodičke. Alebo, or you know what, I want a McDonald's. Že nie? No, what? Well, I love McDonald's, so I want a McDonald's for dinner. I don't wanna say where I live, sorry. A už nechce povedať, kde žije. Takže ona je proti McDonald's. Dobre. McDonald's or KFC? Nice. Ľudia, káva alebo čaj? Nice. Modrá alebo červená? Nice. Yes. Where do you live? Ja to z nej vymaknem, nebojte. Aha! In North Carolina, sorry, I just don't want to give out my street address and everything. Ale, že v Severnej Karolíne, ale nechcem mi dať adresu. Nevadí, to mi stačí. Ja sa opýtam susedov, že či tam žije takáto raspušľa ako ty. A hneď budem vedieť, ktorá bije. No, čo sa obýdame? Toto, káva alebo čaj? Coffee or tea? So I think that we are both two people talking to each other online, am I correct? Áno, Ivinka, áno, rozprávame sa obaja online, ale mohla by si mi odpovedať na moju veľmi, veľmi jednoduchú otázku. Coffee or tea? IDK. Áno, ja viem, 21. storočie, rok 2020, pomaly končí síce, ale blíži sa rok 2021, ľudia využívajú skratky, ale keď so mnou komunikuješ, prosím ťa, nebuď trzá a rozpíš to. IDK. Ešte taká odpoveď, že neviem. Dobre, teraz už vidím tie memečka, že jak si protirečím, keď sa ma pýtate, kedy bude toto tamto, tak vám poviem neviem. A nenávidím slovo neviem, ale tak neviem, kedy bude niečo. Do you like me? I don't know yet. Ešte to nevieš? Well, when you will know. Že kedy to bude vedieť. Okay, thanks. Okay, thanks.
Ľudia moji milí, keď sa niekoho opýtate, či vás má niekto rád, tá osoba vám povie, že ešte nevie. A opýtate sa jej, že kedy to budú vedieť, tak viete, čo máte očakávať. OK, thanks. OK, ďakujem. To je ideálna odpoveď. Fakt, fakt, ako to je ideáliš. What do you wear right now? Že čo nosí práve teraz? Nothing. Nič? So you are naked? Yes, I am a person. Áno, je osoba. Why don't you have clothes on? Aha, má. I do. Dobre, tak plány poplach má na sebe oblečenie, okay? And what kind of clothes? A shirt and pants, what about you? Okay, pýtal som sa, že aký druh oblečenia, že tričko a nohavice, a čo ty? Same. All style by Smash Mouth. Nie say, že povedať, ale že to isté, same. A čo, All Star by Smash Mouth, to je nejaká pesnička. Čo sa opýtame? Are you hungry? No, I just ate breakfast. Dobre, dobre, dojedla si raňajky o jednej. Will you make a food for me? Haha, maybe. Haha, maybe, takže rovna sa nie. Áno, poznám takéto. Haha, možno. Rovno nie, hej. Keby chce, povie áno, spravím ti. Ale viac sa to nakláňa k tej odpovedi nie, takže... Well... Thank you. Can you kiss Northeast now? You want me to kiss you? Yes. Ideme na to. So I'm kissing you. Oh, okay. Ona je taká romantička. Idem ťa poboskať. Okay. How was it? A smart man. Počkaj, ja som sa opýtal, aké to bolo, ale omylom to dalo, že aký bol a že múdry muž, ona ma podvádza. Evie, are you cheating on me? No, I don't even know you. Že ma ani nepozná, ale ešte raz sa jej to opýtam, lebo jej to nejako neverím. Evie, once... Bože. Ne? Na, dobre, toto som dolámil ešte raz. Ibi, once again, are you cheating on me? No, I am breaking up with you. Počkaj, prvá vec. Toto som vôbec nepovedal niečo Ibi Saginaw, ale... Ona sa so mnou... Rozchádza. Why? Because you won't tell me. Pretože nepoviem. What do I have to tell you? If you want a date. Že či chcem rande. Počúvaj ma. Evie, ty povieš raz tak, raz onak. Či chcem rande. Of course I want a date. Then what should we do? Čo by sme mali robiť? Let's just communicate. Where kde? To? Kam pôjdeme s Evie? Ale počkaj, toto je nejaký zádrhel, ona sa práve so mnou rozišla. Cafeteria. Mommy. No, not mama hotel, cafeteria in center. I don't really like memes. Ona nemá rada memečka. Evie, you just told me you are breaking up with me. Nikdy som I s tebou nebola. Som príliš starý. Svoj život som si odžil, keď som bol tínedžer, no 21 rokov mám, starý som, no tak pár rokov života mi ešte ostáva, dobre, no tak pohodka nejako odžijem, no. So you must be after death now. No, I'm not. Ja som nepovedal, že musíš byť voláčo zo sniehom, ale že ty musíš byť tým pádom po smrti, a ona že nie je. Well, Evie, I'm really disappointed. With your face. Jaké led? Som nepovedal, že som sklamaný a že s mojou tvárou. What's wrong with my face? Nothing.
Nothing, what does it look like? Že nič, som sa aj pýtal, že čo sa deje s mojou tvárou, či je s tým nejaký problém, a že nič, že teda nie, a že ako to vyzerá. It's like human face. You're lying. Že sklamem, som nepovedal, že mám ľudskú tvár a že klamem. Why would I do that? Because you are handsome. Okej, Ivinka, som nepovedal, že prečo by som to robil. A ona, že pretože som štedrý, alebo taký, pekný. Že som pekný. Oh, that's really kind of you. Thank you. Thank you. No. Vie byť aj milá. So, are we going on a date? But I thought you were a girl. Prečo si myslela, že som dievča? Why did you think that? Your name is Cleverbot. Moje meno je Cleverbot. Hej, moje meno je Cleverbot, áno. Okay, Evie, I must go, but I'm really looking forward to you next time. Does it apply even when the life of an entire civilization is at stake? Že či to platí, aj keď ide o život celej civilizácii? Yes. Do you like my fantasy? Že či mám rád jej fantáziu? What's your fantasy? Nepoznám jej fantáziu. Being in a room alone with you. Jej fantázia je byť v izbe sama so mnou.